Zdravím vás ľudia od dnešného videjka a dnes som tu spolu s Lukášom. Čau. A dneska budeme točiť hororovku. Samozrejme tieto hororovky každý deň streamujeme na Twitchi ako GTAčko a iné hry. Teraz. Pekný humus to mám. Ja nepôjdem dole, choďte vy dole. Ja sa bojím. Tam takto bude, nie? Tam takto bude. Teraz. A jak? Už to setupujem, nemusíš. Dobre, dáme. Na tú posteľ, ježiš. Trumpy si dám. Ja si tým zasadím. Že to chce nadžiť. Morala takovať. A idem pozrieť. Čo chceš? Beriem balík. Mám to. Nie, ja si vypnem zvuk. Jak? Ja, dobre. A čo to buchne, alebo nie? Macko, to nie je macko. Toto bude že strašidelné, Lukáš. Však aha, čo píšu. Že scary. Hej, toto aj vypíšte. No jasné. Kde je balkón? Ty kokos! Ešte takého blúda si sa zlákol, ne. No jasno, ty si dosratý, že choď prvý na budúce. Nie. Nemôže si sadnúť, nemôže. A ty tu nebude ten typ, ja sa poserem, ak tu bude z balkónu. Čo tam uvidíš? Nie. Čo tam nič není, čet, vy ste hnusný. Vy ste hnusný, Ale prečo je 4.26? Ja sa prečo som taký istý? Čas ako je teraz v realite. Nevadí. Hrať hororovky ne. Je noc, je najhorší nápad. Keď sa nepohnúť. Chat stále. Noc druhá sa... Poďme radšej to GTAčko. No jasné. Opäť. No, o to, len o to. Utekaj. Idem na to. Nikto není. Oh good. Máš tam ísť, vidíš? Nej scary, čo to bolo napríklad scary. Hej, čo to je? Ach jaj. Teraz ho aj zlakot. Nejaká opica tam, one. Menší jumpscare, ale už som ja nezabala, že sa mňa bojí. Mám taký pocit, že som spadol do vojdu. Ja som vonku! Ja mám taký pocit, že sa všade zhasli svetla. Ne, kámo, ja som za to ešte úplne zabugovaná hra. Resetni charakter.
stane? Nás tu portlo. Dole bol nôž, hore nás čakala babika s nápisom Kravím ja No, ja dlho to má ešte, trvať. To je scary chat. Či nevieš? Ne. Ach bože. Gaz zadej. All good. Ty kokos. Je tu poriadne. Čo to je? Typek s nožikom normálne. Typek čo má vlastne toto? Objaví sa pred nami, čiže ja... Hide. Ideme bežať. Bež. Ty kokos, tu je... Ja by som bežal. Presne na druhý kôš. My sme mŕtvi, čiže on ide sem. Deci? Nie, som pozerám do ksichtu. Dobre, takže ak sa mi to páčilo, budem rád, zanecháte like, odber, lebo hitujeme 100 odberateľov a čau.